Vážení priatelia, musím sa vrátiť k minulej nedeli, 17. novembra, kedy sme si pripomenuli 25 rokov Smeru a kedy opozícia organizovala protivládne protesty. Vo svojom vystúpení som sa pokúsil jasne odpovedať na najpálčivejšie otázky súčasnosti a označiť najväčšie výzvy tak na domácej, ako aj na medzinárodnej scéne. A viem, že ako predseda vlády sa bude musieť spoľahnúť predovšetkým na seba samého a stabilitu Smeru. Buď vládna koalícia bude fungovať a všetko zvládneme a voľby budú v riadnom termíne v roku 2027, alebo pôjdeme do iných riešení. Odmietam však akékoľvek politické vydieranie. Nemám čas zaoberať sa opozíciou alebo zmyslov zbavených médií, ktoré trpia hlbokou posadnutosťou a nenávisťou k súčasnej vláde a k mojej osobe. V ušiach mi však stále rezonujú pokriky na opozičných mítingoch v nedeľu, že máme ísť do basy, alebo vidím transparenty, že atentát na mňa sa nestal. Nebojte sa, nejdem si teraz vyhrnúť sveter a ukazovať vám jazvy, ktoré mám väčšie ako Joffre de Peyrac z Angeliky. Nebezpečné pre túto krajinu je, že k moci sa derú politicky prázdne hlavy, ktoré ako jedinú alternatívu vidia pozatváranie súčasných vládnych politikov a ktorí sa tešia z opozičných transparentov, že atentát 15. maja tohto roku sa nestal. To je dôkaz, že netušia, čo by robili pri vstupe do vlády a čo je najhoršie, uvedomujú si zodpovednosť za atentát, ktorý bol výsledkom ich nenávisti šírenej ako rakovina. A každý transparent, že atentát sa nestal, je pre nich kopa teplého piesku, do ktorej si veľmi radi strčia svoje hlavy. Takto si pchajú hlavy do piesku aj preto, aby nevideli dôsledky svojho vládnutia v rokoch 20 až 23, kedy hrubo porušovali ľudské práva, či už počas covidu, alebo proti nám, kedy rozhajdákali miliardy, pozerali sa na to, ako potraviny išli o 40% hore. A dnes vyvesujú transparenty, že za drahotu môže súčasná vláda, ktorá robí všetko preto, aby krajina neskrachovala a ľudia neprišli o dosiahnutý sociálny štandard. Vôbec nepoznáme postoje opozičných predstaviteľov k najväčším hrozbám, ako je podpora vojny na Ukrajine zo západu, či strata konkurencieschopnosti Európskej únie. Opäť sa spoliehajú len a len na to, že ich neschopnosť, krvilačnosť a pchanie sa do zadku západu za nich vysvetlia médiá a mimovládky financované zo zahraničia. Že otecko Šimečka bude chodiť po Slovensku s ďalšími podobnými hviezdami ako je on a ľuďom to všetko objasnia. Slovensko dnes nepotrebuje slabochov, duchovných bezdomovcov, ľudí, ktorí nemajú radi vlastnú krajinu a ktorí sú motivovaní len nenávisťou. V časoch vojny, či už skutočnej alebo ekonomickej, v čase potierania suverenity menších krajín potrebuje Slovensko predvídateľných politikov s jasnými stanoviskami. Aj keď môžu pri enormnom úsilí urobiť chybu alebo neurobiť veci dokonale. Vážení priatelia, tento týždeň sa udialo veľa dôležitých vecí, tak doma ako aj za našimi hranicami. Naše mainstreamové médiá sa im buď vôbec nevenovali, alebo ich za každú cenu prekrútili v neprospech vlády. Alebo nás už 2 týždne otravujú s reklamou na vianočné nákupy. Keď to takto pôjde ďalej, tak cinkanie vianočných zvončekov budeme z médií počúvať už od septembra, hoci ešte bude vonku teplo a my sa budeme opaľovať a plávať. To len svedčí, ako sú otrhnuté od reality. V stredu na vláde sme naplnili jeden z vážnych prísľubov, že po nevyhnutnom konsolidačnom balíčku nedovolíme nárast cien energií. Ceny energií určuje nezávislý regulačný úrad. Na konci roku 2023 nám ako darček na privítanie tento úrad, nominovaný súčasnou opozíciou, zvýšil ceny plynu pre domácnosti takmer o 100%. Tak sme teda týchto nezávislých regulačných úradníkov, inak typických politických aktivistov a bláznov odvolali. Verím, že nový regulačný úrad bude realisticky určovať ceny na základe objektívnych faktorov. Vláda nemôže meniť cenové rozhodnutia regulačného úradu, ale môže prijímať kompenzačné alebo iné opatrenia, ktoré v praxi zabezpečia, že navrhované zvýšenie cien sa nebude realizovať. To sa stalo aj v stredu na vláde, kde sme v spolupráci a na základe dohody so slovenskými elektrárňami prijali rozhodnutie, že cena elektriny
pre domácnosti nepôjde v roku 2025 hore. Samozrejme, že nič nie je zadarmo a každé takéto kompenzačné opatrenie je spojené s určitými nákladmi alebo záväzkami na strane vlády. Takto sa chceme postaviť aj k cenám plynu a tepla pre domácnosti, kde máme všetky tri koaličné strany dohodu, že prípadné návrhy na zvýšenie cien budeme kompenzovať tak, aby ani teplo, ani plyn nešli v roku 2025 hore. V politike som sa vždy držal zásady, že kto sa bojí, nech nechodí do lesa. A od roku 2006, kedy som sa stal prvýkrát predsedom vlády, sme sa púšťali do odvážnych projektov. Dokončenie 3. a 4. bloku atómky v Mochovciach, veľké dopravné projekty, PPP projekty ako R1 z Bratislavy do Banskej Bystrice alebo PPP projekt obchvatu Bratislavy. Výstavba športovej infraštruktúry ako národný futbalový, národný hokejový štadión či 1000 multifunkčných ihrísk, oprava Bratislavského hradu, veľké investície ako Jaguar Land Rover a tak ďalej a tak ďalej. Odvážni sme boli aj v zahraničí. Stiahnutie vojakov z Iraku či vetovanie povinných migračných kvót. V tomto duchu sme v stredu prijali harmonogram postupu pri realizácii už schváleného rozhodnutia postaviť v Jaslovských Bohuniciach do čisto štátneho vlastníctva nový obrovský jadrový zdroj o výkone 1200 MWh. Slovensko musí byť vzhľadom na neistú medzinárodnú situáciu dlhodobo nezávislé, pokiaľ ide o výrobu elektrickej energie. Vedieme v zahraničí intenzívne rokovania o dodávateľovi reaktora, pričom celková výška investície je okolo 10 miliárd eur. Reakciou na zvýšené energetické požiadavky je aj výstavba firmy na výrobu batériek do elektromobilov pri Šuranoch. Ide o spoluprácu s čínskou spoločnosťou Gotion, ktorej spoluvlastníkom je aj nemecký Volkswagen. Objem investície 1,4 miliardy eur. Začiatok stavebných prác o niekoľko týždňov. Západ reaguje na našu spoluprácu s Čínou nervózne. Slovenská opozícia je dokonca tak hlúpa, že spája čínske investície na Slovensku s príchodom čínskych agentov. Samozrejme, len tie investície, ktoré organizujeme my. Ako keby Volvo, ktoré stavia fabriku pri Košiciach, nebolo vo vlastníctve čínskej firmy. Pravda, priatelia z opozície. Jednoducho, zo strany médií a opozície jedna blbosť väčšia ako druhá. Budeme pokračovať v politike suverénnej slovenskej zahraničnej politiky orientované na všetky štyri strany. Nebudeme nikomu zasahovať do vnútorných záležitostí a rešpektujeme cestu, ktorú si krajina vyberie pre svoj vývoj. Moja oficiálna návšteva Číny bola mimoriadne úspešná, podobne ako predchádzajúca v Južnej Kórei. Mimo Európy sa vyberiem aj v decembri, keď spolu so slovenskými podnikateľmi mienim navštíviť Brazíliu. Príchod veľkých zahraničných investorov, ako aj neexistencia fondu nájomných bytov nás prinútila, aby sme sa od prvého dňa vzniku súčasnej vlády venovali aj podmienkam, za ktorých budú súkromní investori ochotní stavať na Slovensku nájomné byty. V stredu sme o tom definitívne rozhodli na vláde. Od januára 2025 môžu súkromní investori po dohode s vládou stavať nájomné byty. Záujemcovia o nájomné byty sa budú prihlasovať v štátnej agentúre a zamestnávateľia budú môcť platiť zamestnancový príspevok na nájom až do výšky 250 eur mesačne. Čiže štandardné, nové nájomné byty s komerčným nájmom, zníženým o príspevok zamestnávateľa. To je ponuka, ktorá by mohla byť zaujímavá tak pre ľudí, ktorí nemajú príjem na hypotéku, alebo ktorým vyhovuje nájomné bývanie a mobilita. Rovnako ide o dobrú ponuku pre zamestnávateľov vrátane štátu, aby si príspevkom na bývanie stabilizovali zamestnancov. A samozrejme obrovská injekcia do slovenského stavebníctva a HDP. Tomuto projektu budem venovať osobitnú pozornosť, tak ako som to robil posledných 12 mesiacov. Vážení priatelia, nemôžem opomenúť ešte 3 udalosti z tohto týždňa, a to je súhlas na používanie západných rakiet na ciele na ruskom území, moja oficiálna návšteva Srbska a stretnutie s novým predsedom Európskej rady Antóniom Koštom, bývalým portugalským premiérom. Návšteva Srbska bola skvelá. Skvelý prezident Aleksandar Vučić. Profesionálna vláda Miloša Vučeviča. Hlboké priateľstvo, záväzok
že musíme fantastické ľudské vzťahy dohnať lepšou hospodárskou spoluprácou. Aj preto som bral so sebou jednu z najväčších podnikateľských delegácií, aká kedy sprevádzala predsedu vlády na zahraničnej ceste. A budú aj konkrétne výsledky. S pánom prezidentom Vučičom nás spája rovnaký pohľad na nevyhnutnosť robiť suverénnu zahraničnú politiku na všetky 4 svetové strany. Odmietanie vojny a zvýrazňovanie potreby okamžitých mierových rokovaní na Ukrajine. Samozrejme, že téma vojny na Ukrajine dominovala aj na stretnutí s novým predsedom Európskej rady Antoniom Koštom. Pri porovnaní rozhovorov s prezidentom Srbska Vučičom a predsedom Európskej rady Koštom však vidieť zásadné rozdiely pri pohľadoch na vojnu na Ukrajine. Ani ja, ani prezident Vučič nepovažujeme slovo mier za bezobsažné slovo, ktoré sa má stratiť v slovníku cudzích slov. Mier je pre mňa obsah politiky, zmysel existencie. Západ si nepochybne želá pokračovanie vojny na Ukrajine. Súhlas na používanie západných rakiet na ciele v Rusku je toho jasným dôkazom. Už len čakám, kto tieto západné rakety označí za rakety mieru. A Košta sa ma spýtal, čo si pod mierom predstavujem. Odpovedám veľmi jasne: okamžité zastavenie palby a prinútenie bojujúcich strán sadnúť si za rokovací stôl a rokovať aj 10 rokov. Vždy lepšie, ako sa s úšklapkom pozerať na ďalšie a ďalšie slovanské zabíjanie, ktoré nemá slúžiť ničomu inému, len k oslabeniu Ruskej federácie, ku ktorému tak či tak nedôjde. Akékoľvek predĺžovanie tejto vojny, okrem ľudských tragédií na obidvoch stranách, bude viesť len a len k oslabeniu Ukrajiny. Zásadnou témou sa stáva aj financovanie Ukrajiny v prípade, že nový americký prezident Donald Trump rozhodne o znížení pomoci Ukrajine. Ako slovenský predseda vlády nebudem súhlasiť s tým, aby sa Slovensko podielalo na krytí vojenských výdavkov Ukrajiny. Vojenská pomoc musí byť bilaterálnou záležitosťou jednotlivých členských krajín Európskej únie, tak ako je to doteraz. Vážení priatelia, už dávno sme nemali frajera na záver. Určite takýmto frajerom sú experti nominovaní najodbornejšou politickou stranou, ako o sebe s radosťou hovorila Saska pod vedením pána Sulíka. Tak dobre počúvajte. Títo Pati a Mati pri príprave pozemku pre automobilku Volvo v priemyselnom parku Valalichy pri Košiciach zatajili znalecké posudky potvrdzujúce vysokú spodnú vodu. Nevyhnutné záchranné práce, samozrejme, že už počas výstavby samotný výrobný hál, mali za následok brutálne zvýšenie nákladov na strane štátu, pokiaľ ide o prípravu pozemku. Hovorím o desiatkách miliónov eur. K tejto téme sa samozrejme vrátime na pôde orgánov činných v trestnom konaní. Pamätáme sa, ako Richard Sulík navrhol vypiť zadarmo celý bar v slovenskej expozícii na výstave v Dubaji. Čiže, milý Richard, a vy ostatní v Saske, tam, kde nemáte nasávať, nasávate. A tam, kde máte nasávať vodu z pozemku, nenasávate. Takí ste vy odborníci. Pekný večer, vážení priatelia.